počujeme sa, dobrý večer. A čo je? Vy predávate nejakú ladu. Pozerám na váš inzerát na Bazoši. Je to tak? Nerozumiem vám. Že vy predávate ladu na Bazoši. Máte ladu, auto? A kto ste, odkiaľ voláte? Ja volám zo Spišskej Novej. Čo z Spišskej Novej si? Áno. A predávate ladu, chcel by som kúpiť vašu ladu 2107. Prepáčte mi za môj hlas, lebo hlas mi odišiel, keď som už mal 50, ale teraz som 82 ročný, tak mi musíte to prepáčiť. No a vy chcete predať ladu, pardon. Chcel by som, čo také to má to auto? Je v dobrom stave? 100%. 100% stave? Je tam nejaká korózia, alebo bolo to... Žiadna. Bolo to Žiadna. niekedy bolo... Áno. Nebolo nič. 31 000 má najazdených. To je jak nové. Nepoužité. Čisto nové. Pneumatiky. Haló? Áno, počujeme sa. Áno. Čo to ešte má? Bolo to niekedy burané? Ja som mal takú podobnú ladu. Viete, čo som na nej stváral, keď som bol mladý? Mal som ju 30 rokov a normálne dievčiny som na nej šúpal. Super bolo. Teraz by som chcel nejakú novú ladu mať. Takže hovoríte, že vaša lada je v dobrom stave, áno? No. Chcel by som zažiť ešte také mladí, jak som mal niekedy. Že som mal ladu a chodil som vonku s dievčatami. No. Ale to viete, že ďaleko ste odo mňa? To nevadí, ja si to dám nejak doviesť. Mne je to úplne jedno. A kedy by ste sa išli pozrieť? To by som musel sa pozrieť do môjho denníčku a vychádzalo by to možno tak o 4-5 dní, neviem presne vám povedať, lebo mám nejaké prehľadky u doktora, viete. Takže musím si... Aký denník máte vy? 82 ročný, keď hovoríte ste. Aký, čo myslíte denník? Ako? To vy aký denník máte, keď ste 82 ročný? Normálny denník si vediem, kde musím ísť do doktora, si píšem dátumy, že kedy mám voľný čas a takto. Taký si to vediem len tak pre seba. No ale to by ste sa mali poponáhľať, lebo teraz mi povolalo pár ľudí. Pár ľudí volalo, malo záujem, áno. Tak ja sa... No mám. Počkajte, ja sa pozriem do denníka. Počkajte, vychádza dneska je streda. Dokedy? Pozerám sa, v piatok by to možno išlo aj, že by som sa prišiel pozrieť. No a piatok idú tiež sa pozrieť, aj to máte 300-400 kilometrov odtiaľ, to viete. To nevadí, ja sa chcem prejsť. Ja potrebujem nejakú prechádzku, bo v kuse trčím iba doma, jak ten kokot. A chcel by som zažiť nejakú tú cestu, pozrieť si nejakú ladu, možno keď sa mi bude páčiť, ja ju zoberiem a domov ju odšoferujem. Má to STK, všetko to má, áno. Haló, počujeme sa? Áno. Áno, no. Áno. Áno, takže... No áno, počujeme sa, no. Počujeme sa. Haló, no, takže... Áno, no. No kedy príjete? To by bolo lepšie vo štvrtok. Po štvrtok mi to nevyhuje už vôbec. Mám nejaké vyšetrenia. Idem na infúziu. A v stredu? Dneska je streda. Dneska je útorok. Dneska je útorok. Dneska je streda? Dneska je streda, aha. Dobre. Aj. Takže... Koľko ju predávate, lebo neviem, poriadne nevidím na tú cenu. Koľko stojí? No tam je 950 písané na internete, ale môžeme sa dohodnúť. Slabo vidím, neviem to celkom prečítať, viete. 950 valíte. 950 je tam písané, čo neviete prečítať? Čak to nedáte niekomu, aby si to prečítal. Ja žijem sám. A moja rodina je...
Chcem ísť sám. Ale s čím? Čo s kým? Jak s kým? S vlakom, alebo s autobusom, alebo s čím? Autobusom alebo vlakom, mne je to jedno. Ja si kúpim lístok. A čím by ste sa vrátili? S autom? Áno, Máte áno. vodičák? Jasné, že mám vodičák. Haló. Áno, som tu. Dobre. A to vy máte vážny záujem, alebo robíte srandu zo mňa? Nie, ja si nerobím srandu. Prepačte za môj hlas, ja si vôbec srandu nerobím. No nie, však nie, za to len sa pýta, ale hovoríte, máte 82 rokov. Ja som zdatný človek. Ja v pohode, 60 rokov som odšoferoval. V To pohode. je v poriadku, ale máte teraz 82, hovoríte. Áno, A chcete ísť autobusom sem do Šamorína? áno, prečo nie? A vy ste odkiaľ? Z Spišská Nová Ves? Áno, áno. A to no. A dobre, však je jedno, ale viete, kde je Šamorín? To je pri Bratislave. Fajne sa zväziem na autobuse, bude to paráda pre mňa. Úplne super. Keď chcete, pre mňa, za mňa. Ja si tú cestu Ale užijem. to je, že aj piatok prídeš ďalší sa pozrieť. Však keď podržíte, ja prídem a zoberiem rovno. Viete, nie to... Ale on je tiež z Kremnice. A čo mu poviem? Tak neviem, možno, že keď nezoberie, uvidíme, prídeme, kedy sa on má prísť pozrieť na to auto. Kedy vy prídete v piatok? Tak i pôjdem, povedzme tomu, skoro ráno, autobus ide nejakých 6 hodín či 5, tak nejak. Bol by som u vás okolo 2, po obede. No, je tu o pol 11. A tak to nechoďte, lebo a keby som to predal náhodou. Ja vám zavolám naspäť, dobre? Ja vám dám viacej. Keby ste boli prišli zajtra a keby sme sa dohodli, hneď by ste to mohli brať. Zajtra, neviem či... Zajtra. To je jedno, kedy prídete, aj môžete aj po obede, aj večer. To je jedno. Nemôžem, zajtra som v nemocnici. Som vám vravel, že idem na infúzie. Tak dobre, ale potom. Tak potom mi to bude trvať strašne dlho. Ja z nemocnici sa vraciam niekedy Lebo mne nevadí, a keď prídete večer, to je jedno. Večer? Pane To je Bože. jedno, kedy prídete. Nie, ja sa bojím večer, čo keď ma tam niekto prepadne. Môžu ma zbiť, zabiť, alebo tak nejak, ja sa bojím. Radšej pôjdem ráno cez deň. Počúvaj, a tu nie sú cigáni, jak tam u vás? Nie sú cigáni, nič tam nie je, nikto ma neohrozí. Ja sa bojím, že ma okradnú ľudia. Ja viem, že tam sú, tam je veľa cigánov u vás. No veď, vidíte, tak ja ani vonku veľmi nechodím. Radšej sadnem na autobus a idem. Takže ja by som prišiel, ale večer nie. Ako večer, bojím sa, čo keď sa mi niečo stane, chcem ešte dožiť. Koľko? 950 hovoríte, že ponúkate? Haló, ste tam? No, ty vieš, si na ľudí. Haló, tu som. No? Takže 950 vravíte, áno, 950. Dobre, ja vám zavolám piatok, keby som sa nedohodol s ním, dobre? Piatok? Nie. Na toto číslo vám zavolám, Ja dobre? silne premýšľam, že prídem aj zajtra, ale musíte ma presvedčiť o tom, že to auto je v perfektnom stave, že pracuje, je krásne, neburané, proste ide jak hodinky. To hovorím, ja nehovorím, nepíšem tam blbosti. Viete? Hovorím, 100% stave, 31 tisíc kilometrov je na tom, Môj, perfektný stav, môj je sus- jedno, tak môj sused kúpil tiež podobné cez internet a na druhý deň sa pojebalo, všetko sa pojebalo, nešlo mu auto. Preto sa pýtam, chcem byť istý, že keď pôjdem toľko kilometrov, tak to auto do piči dojde do Spišskej Novej. Viete? dobre, zavolám, dobre? Zavoláte? Alebo zajtra mi zavolajte, ja vám zavolám potom piatok, jak sme sa dohodli. Dobre? Dobre. Zajtra, Pohode. keď dojdete ráno, mi zavolajte, jak ste sa rozhodli a keď prídete zajtra, prídete, keď nie, tak piatok ja vám večer zavolám, či som to predal alebo nie. A cenu? Haló? Áno. Kebyže som prišiel zajtra, že fakt dojdem, dalo by sa zjednať cena?
No, dalo by sa, jasné, že. Tam mám 950, vypísaný. 950 si myslím. Za 800 môžete zobrať. Za 800 ja som mal v pláne povedať 700. Koľko? 700 som mal v pláne povedať. Prečo by vám 700 povedať? Ako ja som mal v pláne povedať, že 700, či by ste dal za 700. No, piatok vám zavolám, dobre? Za 800. Za 800, hej. 800 vravíte. Zajtra za 800. 800. Viete čo, ja si to asi rozmyslím a možno dojdem. Jaká to je adresa? Najprv mi zavolajte, keď dojdete, dobre? Dobre, ja vám zavolám, ale ja keď dojdem? Keď dojdem ku vám, či kde, keď dojdem? To sa dohodneme zajtra, dobre, keď mi zavoláte. Dobre, no. Dobre. Okay. Vidím, že už nemáte ochotu so mnou rozprávať, tak potom... No, ne, lebo mám tu návštevu a musím sa im venovať. Dobre, tak do počutia. Majte sa. Majte sa.